Čo to robíte? To som ja. Ježiš. Chvála ti, Pane, že môžeme jesť tvoj kríž každý deň. Chvála ti, Pane. Áno, ale kríž je len začiatok, nie koniec. Áno, Pane, začiatok a koniec, alfa, omega. Chválim ťa. Ježiš. Ja by som to byť chvíľu najtak s vami. Ty si vzduch, čo dýchá. Je super, že ma chváliš, ale občas to vyzerá ako keby... Áno, Pane, teba chvála, sláva, chvála ti, Pane. Ako keby sa predvádzaš. Pane, odpust mi, že moje chvály vyzerajú, ako keby sa predvádzam. OK, Luky, odpúšťam ti. Vďaka ti, Pane, za tú vás, sme tu tak čase. Rozprávajte sa so mnou normálne, ako keď sa rozprávate medzi sebou. Aleluja, Pane. OK. Luky, povedz ti. Čo? No normálne, povedz ti, ako si rozprávate. To nie je vtip. Prečo to robíte? Čo to robíte? Žijeme pre teba, Pane, ako zvyčajne. Nežite pre mňa, žite vo mne. Keď žijete vo mne, rozumiete, kým ste a čo robíte. Ja viete, túžil som po niečom hlbšom. Ale keď toto je to všetko, čo chcete,